dal som iba jeden chili a nemôžem dýchať. Pekne ho vytopilo. To je bará s tunicou. Aspoň ten pohár vody som tu mohla mať. Tu máš vodu. Ty si dávaj už konečne servitek pred papulu, alebo si napchaj tie kvetiny do hubity. Čo on si myslí, že čo je nejaká krava? Myslíš, že budeš najlepšia tu, či čo? A ty ukázať. Sa tu ukazuješ, ty sa tu ondiť a vodu z pohára dávať voľakrvom. Ale to už bol vrchol teda. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.